Berlín sa pripravuje na najhoršie. Nemecké ministerstvo zahraničných vecí zriadilo neformálnu krízovú skupinu, ktorá bude diskutovať o možnom Trumpovom návrate do Bieleho domu, informoval denník Financial Times s odvolaním na svoje zdroje. Citujem: Nemecko sa pripravuje na prezidentov návrat s ešte otvorenejšou protekcionistickou Amerikou orientovanou hospodárskou politikou, akož počas jeho prvého funkčného obdobia vrátanie hrozby 10-percentného cla na všetko je dovoz, čo by mohlo spôsobiť obrovské škody nemeckej ekonomike orientovanej na vývoz, píše Financial Times. Obavy z tohto len zosilnili po vymonovaní J.D. Vancera za kandidáta na viceprezidenta ktorý je považovaný za ešte väčšieho izoliancistu ako Trump. Nemci sa tiež obávajú zrušenia niektorých bezpečnostných záruk, ktoré sú základom stability Európy od vzniku NATO v roku 1949, čo by mohlo spôsobiť, že Nemecko bude zraniteľne voči destabilizácii zo strany Ruskej federácie Berlin sa dokonca pripravuje na scenár, v ktorom by Trump zničil americkú demokraciu a deľbu moci. Ministerstvo hospodárstva sa snaží vypočítať vplyv možných Trumpových cieľov a zaviedovať dodávateľské recaste s cieľom potenciálne nahradiť americké špičkové technológie a suroviny. Väčšina sa domnieva, že pozornosť USA sa presunie z Európy do Ázie, čím Nemecko Prevezme väčšiu vedúcu úlohu. To však môže ukázať ako príliš ťažká úloha pre Olafa Šolca, slabého kancelára, ktorý čelí nepodanej koalícii, píše do Financial Times.